pochvál Pán Ježiš Kristus. Na veky, amen. Sestry, bratia, ale aj drahí priatelia, dokonali všetci priazníci dobrej muziky. Srdečne vás vítam. Zvlášť chcem privítať spevokov Drevo Moravia a vaši Vojčiča, ktorý vás vedie, ktorý bude aj sprevádzať túto hudbu a všetkých vás. A teším sa na vás, že ste prijeli do naše pozvanie. V tomto krásnom čase Trojkráľového dňa, ktorý slávime príchod toho kráľa Betlehema. Ešte raz vítajte. Yeah.